práca sympatizantov a členov strany, kopu ľudí, ktorí vlastne nezištne v rámci svojho voľna sa podielali na tejto akcii. Vidieť na tom, že tá akcia, vlastne tento prvý ročník bola trošička živelná v úvodzovkách, bolo to kopu stresov, kopu nezrovnalostí, ale ako celkový ten výsledok myslím si, že bude dobrý. Pretekári si mohli vybrať z dvoch disciplín, beh alebo jazda na kolieskových korčuliach. Vzhľadom na to, že sa prihlásil malý počet účastníkov, všetci odštartovali spolu. Podujatiu prijalo aj slnečné počasie. Víťazom prvého ročníka v krátkej trati sa stal Jan Kvasnička z Dubnice nad Váhom. Išiel som tu kráču, lebo hral štvrtý futbalový zápas, tak všetci si Bola nejaká kríza na trati? Bolo jasné, že bola pred koncom, bola určite. Tam už som rozmýšľal, či bežať, ale ja som sa premohol a dobral som to. Na dlhej trati bol najrýchlejší Jaroslav Jeleník zo Senca. Tráť bola super, úplne ideálna. Zabezpečenie policajti, takže žiadny problém. Bežal aj niekto z rodiny, alebo len sám ste tu? Chcel som mať niekto z rodiny, ale keď nešli lenivci, ale bežal kamarát. Dlhú trať na korčuliach najrýchlejšie prešiel Patrik Lehocký z Považskej Bystrice. Ten asfalt niekde bol taký horší, ale inak sa mi išlo dobre, takže v pohode. Sú to vaše prvé preteky na korčuliach? Prvé. Ja by som aj nenazval, že preteky, to bol taký rekreačný závod. Pre víťazov jednotlivých kategórií bol pripravený pohár a darčekový kôš. Organizátori sa nenechali odradiť ani malým počtom účastníkov a už teraz myslia na ten ďalší ročník. Na budúci ročník, lebo chceme pokračovať v tomto, by sme jednak možno vybrali trasu lepšie, možno by sme urobili viacero kategórií, všetko záleží na to, jak sa nám podarí organizačných pracovníkov zohľadať. Športové podujatie spríjemnili svojim vystúpením aj mažoretky z Centra voľného času.